tým, že temperatúry sa menia už veľmi rýchlo, tie štyri obdobia sa medzi sebou miešajú a je strašne veľa záplav, katastrof a such. Ja osobne každý deň chodím do školy pešo, skúšam čo najmenej chodiť s autom a triedím moje odpadky, takže plast od iných odpadkov a od papiera. A podľa mňa, keby to každý robil, by sa situácia nejak zmenila a zlepšila.